Je streda 27. november, toto sú aktuálne správy. Členstvo Srbska v Európskej únii je strategickým cieľom vlády, ktorá má nádej, že eurointegráciu krajiny je možné uskutočniť a že realizované reformy budú adekvátne ocenené. Počiarkol to prezident Aleksandar Vučić v gratulácii, ktorú adresoval novozvolenej Európskej komisii. Európsky parlament totiž podporil nové zloženie komisie na čele s Ursulou von der Leyen, ktorá predstavila svoj tím spolupracovníkov a tiež program komisie na ďalších 5 rokov. S prácou by mali začať 1. decembra bez ohľadu na to, že Veľká Británia ani napriek osobitej dohode v rámci rokovaní o Brexite nevymenovala svojho kandidáta na európskeho komisára. Premiérka Anna Brnabičová sa stretla s veľvyslancom Spojených štátov amerických v Belehrade Antonym Godfrim. Hovorili o spolupráci dvoch krajín a o blížiacej sa návšteve Spojených štátov, kde premiérka pobudne budúci týždeň. Absolvuje tam viaceré stretnutia s predstaviteľmi podnikateľskej spoločnosti v mestách Los Angeles, San Francisco a New York. Naplánované má aj rozhovory s predstaviteľmi investičných fondov a technologických spoločností, ako aj s predstaviteľmi filmového priemyslu. Od zajtra bude v Kragujevci pôsobiť továreň Yanfeng Automotive Interiors. Táto čínska spoločnosť, ktorá má sídlo v Šanghaji, je svetovým lídrom vo výrobe automobilových súčiastok a má asi 110 výrobných liniek či technických stredísk v 20 krajinách. V Kragujevci ponúkne zamestnanie 200 ľuďom, no postupne by sa ich počet mal zvýšiť na 800. Zajtra sa v priestoroch Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov bude konať slávnostné zasadnutie Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. V rámci neho budú zaslúžilým jednotlivcom udelené plakety Národnostnej rady, a to za výnimočný prínos pri zachovávaní, rozvoji a prezentácii národnej a kultúrnej identity slovenskej národnostnej menšiny. Zajtra sa v Bielej budove vo Veľkej sále bude konať 47. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova. Pred poslancami bude 28 bodov programu, medzi iným sa bude hovoriť o zmenách a doplnkoch programu práce viacerých verejných spoločností, ďalej o revíziách finančných plánov niektorých verejných podnikov, inštitúcií a miestnych spoločenstiev. Na rad príde aj návrh rozhodnutia o poskytovaní verejného osvetlenia a návrh rozhodnutia o ukončení jesenných prác v roku 2019, ktoré sa týkajú poľnohospodárstva na území Staropazovskej obce. 54-ročný BP zo Starej Pazovy je jeden zo skupiny zatknutých, ktorí sú podozriví, že spáchali viacero krádeží v okresoch Kragujevac, Užice, Piroda, Šabac. Polícia túto skupinu podozrieva, že sa vlámali do 9 kláštorov, z ktorých ukradli celkovo okolo 1 000 000 dinárov. Okrem Staropazovčana boli zatknuté aj osoby z Indie, Užic, Kragujevca a Kruševca. Zadržaní sú na 48 hodín a potom sa postavia pred základný verejný súd v Kragujevci. Členovia mestského chóru Stará Pazova, ktorých vedie Radmila Andrejevičová, usporiadajú zajtra slávnostný koncert v divadelnej sále v Starej Pazove, a to pri príležitosti 18 rokov úspešnej práce. Koncert začína o 19:30 večer a vstupenka stojí 200 dinárov. Vo štvrtok bude o pár stupňov teplejšie ako dnes, najnižšia hodnota na teplomery 12, najvyššia 20 stupňov. Meteorológovia ohlasujú polooblačné počasie, večer dokonca predpovedajú dážď. Mierny vietor bude premenlivý. Pohľad do kalendára, dnes meniny oslavujú Nestor a Noe, zajtra blahoželáme k meninám Milanom, Milanám a tiež Henrietam. To bola posledná informácia, majte sa pekne.